Nie si unavená a unavený. Si preťažený a preťažená životom, ktorý ti vôbec nepatrí. Dlhodobo si niesol očakávania iných, plnil si ich sny, ich túžby, aj keď neboli tvoje. Hral si roli, mal si masky, veci, ktorých si nikdy nevybral. Niekde po tej ceste si však zabudla, kto vlastne si, kým si, aký tvoj život vlastne má zmysel, čo vlastne chceš, kam patríš. Poznáš ten pocit? Tvoja duša nie je unavená prácou, tvoja duša je unavená tým, že nežije svoju vlastnú pravdu. Tvoju pravdu, tvoju cestu, tvoje ciele, tvoju víziu. Práve preto, práve dnes, v tomto okamihu, je čas prestať žiť pre iných. Prestaň žiť pre tých druhých a začni žiť pre seba. Pre seba a iba pre seba.